Ak máte miliónové vízie, tak sa neobklopujte ľuďmi, ktorí premýšľajú v centoch. Ak sa snažíte žiť pozitívne, robiť nejaké pokroky vo vašom vedomí, vo vašom živote a viete, že sa obklopujete ľuďmi, ktorí negatívne zmýšľajú, ktorí vás ťahajú dole, ale v kuse v sebe hľadáte nejaké ospravedlnenia, prečo by ste s nimi mali tráviť čas a pritom je to iba nejaké hľadanie výhovoriek alebo sú to nejaké vytváranie, samovolné vytváranie výčitiek svedomia, tak si uvedomte, že by ste sa nemali obklopovať okolnosťami, situáciami, ľuďmi takým spôsobom, ktorý vás ťaha dole, pokiaľ je to dobrovoľné a máte nad tým kontrolu. A veľakrát tú kontrolu máme, len si ju neuvedomujeme. Ja viem, že táto informácia je informácia, ktorú viete a pritom všetci všetko vieme, len nie si všetci všetko uvedomujeme. Keď si také niečo začneme uvedomovať, je to super, ale ešte krajšie je, keď niečo také začneme aplikovať v našom živote. Každý deň máme 24 hodín a je vždy na nás, ako týchto 24 hodín budeme pravidelne využívať. Ak máte nejaké svoje predstavy, nejaké ciele, nejaké vízie, alebo si budujete to svoje vedomie, to svoje myslenie, tak vždy máte možnosť, či si pozriete nejaký bezduchý seriál, alebo si pozriete dokument. Vždy máte možnosť, či budete čítať noviny, alebo si prečítate jednu kapitolu z knihy. Vždy tu máme možnosť voľby a táto voľba je len na nás a túto silu, ktorú máme, si treba uvedomiť, chopiť situáciu do svojich rúk a začať postupne meniť okolnosti v našom živote. Ja viem, že sa to často ľahko hovorí a ťažšie sa to robí, ale uvedome si, že ak máme miliónové vízie, tak sa nebudeme obklopovať ľuďmi, ktorí rozmýšľajú v centoch. Ak máme zámer myslieť pozitívne, tak sa nebudeme obklopovať ľuďmi, ktorí majú zámer myslieť negatívne. Ak som futbalista, tak sa obklopujem väčšinou, prevažne nie všetkými, ľuďmi, ktorí sú futbalisti. Ak sa idem venovať nejakému konkrétnemu biznisu, tak budem chcieť obklopiť seba ľuďmi, ktorí sa tomu biznisu venujú. Ale tí ľudia nemusia byť vždy iba človek fyzicky. Tí ľudia vkladajú aj myšlenky napríklad do kníh, takže ja sa obklopím do knihov, alebo do audioprogramov, alebo do telefonátov. Proste berte to tak trošku s nadhľadom, to čo vždy poviem, a snažte sa si z toho niečo zobrať. A ja som veľmi vďačný, ak niekomu takéto informácie pomáhajú. Len vždy premýšľajte nad tým, ako môžete niečo také, aspoň v malom, začať aplikovať do svojho života. A ja vám garantujem, že ak sa začnete obklopovať pomaličky, aj keby len jedným človekom, takými ľuďmi, o ktorých tušíte, že vás budú pozitívne ovplyvňovať, tak sa váš život radikálne začne meniť. Ďakujem za pozretie a prajem vám krásny deň. A prosím, podporte ma odberom videí.